Vzťah medzi letnou búrkou, vodopádom a morskými vlnami a vašou novou stavbou alebo renováciou domu alebo bytu sa môže zdať na prvý pohľad nejasný. No, ak sa pozrieme bližšie, objavíme veľa spojitostí. Po dobrej letnej búrke alebo pobyte v prírode alebo pri mori si často prinesieme pocit uvoľnenia a sviežosti. Prečo? Zdá sa, že tajomstvo tkvie v negatívnych jónoch. Tieto jóny, prítomné v ovzduši počas týchto prírodných javov, majú výnimočný vplyv na naše telo a myseľ. Skúste si spomenúť na svoje dovolenky v prírode, pri vodopádoch alebo počas búrky. Cítili ste sa lepšie alebo horšie? Negatívne jóny, ktoré prevládajú v týchto prostrediach, majú schopnosť zlepšiť vašu náladu a celkový duševný stav. Tento prírodný fenomén je teraz v centre záujmu v oblasti výstavby a zdravého životného štýlu. Úprava vašej novej spálne podľa princípov Neuronocto metódy bude mať významný vplyv na vaše zdravie a pohodu. Informujte sa o moderných štandardoch a technológiách, ktoré zlepšia kvalitu vášho života a poskytnú vám komfort, aký si zaslúžite. Vaše zdravie a pohoda by mali byť prioritou pri navrhovaní vášho nového domova.